Pred pozeraním tejto relácie je nutné si spraviť kávu a pohodlne sa usadiť. Chceme totiž, aby s tým káva mala naozaj niečo spoločné. Toto je o filmoch a o všeličom zo sveta kinematografie. Spravte si kávičku a doprajte si s nami reláciu Film Café. V Spektre sa pozrieme aj na to, čo sa deje s biznisom v Hollywoode, predstavíme si tvorbu režiséra Shyamalana, novinky v kinách, na DVD či Blu-ray, dáme aj súťaž a viete čo, soskajte kávičku a sledujte. V tejto časti nahliadneme do centra svetového filmového priemyslu a televíznej produkcie. Hollywood. Legendárna časť kalifornského Los Angeles je spolu so slávnou milionárskou štvrťou Beverly Hills domovom mnohých filmových, televíznych, hudobných a modelingových hviezd a samozrejme rôznych ďalších známych a podstatných ľudí svetového showbiznisu. Hollywood je ale najmä domovom slávnych štúdií ako Universal, Warner Bros. Či Disney. Ulice sú doslova posiaté filmovými obchodmi, reštauráciami, kinami a zábavnými centrami profitujúcich najmä z turizmu. Centrum štvrte ukrýva aj známy Dolby Theatre, v ktorom sa udeľujú najprestížnejšie filmové ceny, Oscary. Nuž, Los Angeles skutočne po desiatky rokov ponúkal tie najlepšie podmienky pre vznik filmu. Dnes je to už však trošičku inak. Koliska amerického filmu za posledné roky výrazne oslabila svoje líderské postavenie, pretože v súčasnosti už mnohé ďalšie mestá, ako napríklad New York, poskytujú ďaleko výhodnejšie finančné podmienky, ako aj bohaté filmové ateliéry a štúdia. Produkčné spoločnosti logicky hľadajú lacnejšie alternatívy a odlev filmového priemyslu z Hollywoodu je tak naozaj citeľný. A tak na jednej strane štátov v tomto sektore pracovných miest výrazne ubudlo, na opačnej strane sa zaznamenal nevídaný dopyt. Pre príklad uvedieme fakt, že z 9 nominovaných filmov na tohto ročného Oscara bol v Hollywoode natočený až jeden. Ona so Scarlett Johansson. Keď sme už pri tom, to boli časy, keď sa finančné náklady na film šplhali k astronomickým čiastkám, napríklad za kontrolu celých obytných blokov, prenajmy pozemkov s historickými stavbami či uzavretiu celých diaľnic. Všetko kvôli nebezpečným scénám s explóziami, kaskaderských kúskov či veľkoplošným záberom s kopou komparzu. Nie, že by sa tak dnes nedialo, ale vo väčšej miere sa to už robí trošku inak. Nakrúcanie na zelené či modré pozadie s technológiou kľučovania je dnes základným kameňom moderného filmu. Zašlo to až tak ďaleko, že sa takto často šetrí aj na nevinných scénach na ulici. Koniec koncov, posúďte sami. Bratislava bude mať opäť kinosálu IMAX. Najväčšia sieť kín na Slovensku Cinemax sa dohodol so spoločnosťou IMAX, lídrom v oblasti zábavy, a vznikajúce bratislavské nákupno-zábavné centrum Borimel tak bude mať kinosálu s týmto lukratívnym formátom. Dva výkonné projektory tak budú osvetľovať plátno obrovských rozmerov 23x13 metrov v špičkovej kvalite. Keď k tomu pridáme vymakaný sound systém a ďalšie technické špeciality, je sa na čo tešiť. IMAX je kanadská spoločnosť založená v roku 1967 a v súčasnosti prevádzkuje okolo 350 kín po celom svete. Viete, ktorý režisér má prezývku majster napätia? Meno je Night Shyamalan. Že vám to nič nehovorí? Pôvodom Int je dnes úspešný hollywoodsky scenarista a režisér, ktorého výsadou je tzv. Final Shock. To je presne ten typ filmov, keď sa pozeráte na priemerne zaujímavý dej, no na konci filmu vám doslova spadne sánka. A potom o tom dlho rozmýšľate, ako ste si to mohli nevšimnúť.
Shyamalan sa takto blízko najmä 7-krát Oscarom nominovaným filmom s názvom Šiestý zmysel, v ktorom Bruce Willis zisťuje, že je vlastne dávno po funuse. A to vďaka malému chlapcovi, ktorého hyperzmysel je komunikovať s dušami zosnulých. No a Bruce si so Shyamalanom pravdepodobne padli do oka, pretože onedlho sa na pláci stretávajú v ďalšej fantastič dráme Vyvolený. Príbeh má hlavne pre amíkov pútavý námet. Všetci superhírov sa údajne totiž dostali do kreslených okienok komiksov vďaka dramatizácii vzdialenej reality, a teda, že keď existujú zlí hoši, musia existovať aj ich protiažky. A to sú práve ľudia s nezvyčajnými schopnosťami, ktorých ale teda treba nájsť, prípadne ich s tým oboznámiť, lebo o tom vôbec nemusia vedieť. Vždy s dvojročným odstupom potom vznikajú ďalšie diela ako sci-fi dráma Znamenia, kde pred mimozemšťanmi zachraňoval svoje potomstvo Mel Gibson a kde sa vydarila jedna z najhrôzostrašnejších scén. To posledné, čo zatiaľ Shyamalan vystrúhal, je však postapokalyptické sci-fi Po zániku zeme, v ktorom sa jeden z najlepšie platených hercov, Will Smith, snaží opäť presvedčiť Hollywood o hereckých kvalitách svojho syna Jadena. Ťažko povedať, či sa zadarilo, film je totiž totálny prepadák. Shyamalanova zvláštnosť je, že sa podobne ako Quentin Tarantino objavuje vo svojich filmoch vo vedľajších miniroliach. V tomto roku nás údajne čaká film Sundowning, kde sa spočiatku rátalo opäť s Bruceom a Denzelom Washingtonom, no v posledných momentoch sa na súpiske obsadenia neobjavili. Keď už film, tak lepšie ako kvasiť čunky na gauči je aspoň došmatla do kina. Výhodu má to, že keď sa viacerí okolo vás smejú a vám to zrovna nie je smiešné, aj tak sa zasmiejete. No čiže mega veľkí roboti sú späť vo štvrtom pokračovaní Transformers. Okrem pôvodných autobotov sa ľudstvo snaží spraviť vlastných robotov a na scéne sa ešte objavujú aj dinoboti. Zase sa v tom ani pán Boh nevyzná, ale v skrátke, že o rôznych XXX botov v supervizuálnych efektoch je opäť postarané. Cestou dnu do kina si môžete pozrieť, ako vedie cesta von. To za predpokladu, že máte radi českú tvorbu, pretože toto je dráma Petra Václava, ktorý vzbudil pozornosť najmä filmom Paralelní sviety. Ak je teda chuť na český film so svojrázným humorom o matke, ktorá sa so svojou dcérou snaží o lepší spoločenský status, tak neváhajte. Hádame, že cesta von aj z toho kina bude plná zážitkov. No a napokon tu je ešte jeden český touch, a to v koprodukcii s Dámy a Normy v komédii Detektív Downs. Asi je teda na svete veľa zločinov, lenže detektív, ktorý má Downov syndrom, to je dosť problém zohnať, čo je len jediný prípad. Ono sa mu to nakoniec podarí, no a o tom je tento film. Na DVD či Blu-ray vychádza tiež niekoľko titulov, z highlightov vyberáme predovšetkým nedávny, netradične vydarený kinohit režiséra Wesa Andersona Grand Hotel Budapešť, kde sa predstavila skutočná plejáda hercov. Deadfall alebo Chladnokrvný je snímok režiséra Stefana Ruzovického s Ericom Banom a Oliviou Wilde v hlavnej úlohe. Dej filmu rozdáva dramaticky zamotané udalosti na úteku po tom, čo dvaja súrodenci vylúpia kasino. Veď toto ani inak ako zle nemôže dopadnúť. Tak a to je záver tohto vydania Film Café. Teraz je čas skúsiť šťastie v súťaži, máme pre vás dve vstupenky na akýkoľvek film hrajúci sa v slovenských kinách. Stačí, ak odpoviete na túto jednoduchú otázku. Napíšte nám aspoň jeden z troch filmov, ktoré získali najviac Oscarov v histórii kinematografie. Pomôžeme vám, že tých sošiek bolo 11. Správnu odpoveď zašlite na súťaž.filmcafe@glutv. Veríme, že sa vám relácia páčila a počkáte si čoskoro na ďalší diel, v ktorom vám naložíme opäť kopec zaujímavých informácií.